Vraví sa, že cestovanie je jediná vec, ktorú si kúpiš a spraví ťa bohatším. A práve preto sme sa spolu s Vandou vydali začiatkom roka do Maroka. Cestovaniu som podľahol už na strednej škole, ale fotografovanie tomu dalo úplne nový rozmer. Byť správny čas na správnom mieste je zaručený recept na vydarenú fotku. Pozerať sa na svet cez objektív a meniť momenty na večnosť. Vždy som cestoval na vlastnú pes a fotky, ktoré na týchto cestách vznikli, sú pre mňa o to osobnejšie. Pretože najlepšie zážitky sú tie, o ktoré sa môžeme podeliť s ostatnými.